Čaute, vítame vás pri novom videu na motocykle SK, zložení Marek a Rado. Ahojte. A dnes tu máme tieto dve klasické angličanky. Není to úplne angličanka, ale poďme sa pozrieť, že čo tu máme. Ja som došiel na Triumfe Bonneville T120. Na čom si došiel ty, Rado? Táto čierna kráska je Brixton Cromwell 1200. Tento Bonneville, to je známa klasika, už od dávnych čias to bola vlajková loď pre Triumf, odkedy Steve McQueen sa na nej vozil. Takže tu sme sadili na taký ten klasický look klasického motocykla. Tento motocykel má taký klasický look, ako si povedal, má však také moderné prvky. Áno. Papierovo sú tie motorky takmer identické, ale každá má úplne inú dušu a úplne iný charakter. Povedzme si na rovinu, je to Čína. Brixton je relatívne mladá značka, ktorá vznikla v roku 2015 a v roku 2017 priniesli svoje prvé modely. Je koncipovaný do takého kafé racerového moderného štýlu, taký ten klasický vzhľad s modernými technológiami. Na prvú ľudia sa ma pýtali, či to je nejaká anglická značka alebo tak, tak tiež som hovoril, že nie, že je to teda vyrábané v Číne. Ale potom som sa do toho pozrel trošku hlbšie a tá značka je, vieš odkiaľ vlastne? Ona nie je tak ďaleko za našimi hranicami. Ona je z Rakúska. Patrí to pod KSB Group, ktorí sa venujú viacerým veciam. Tá firma funguje dlhšie. Takže v podstate začali v tom 2015 vyrábať motocykle cez joint venture s Číňanmi. Ale popri tom vyrábajú kolobežky a ďalšie iné veci na mikromobilitu. Takže v podstate, keď sa na to pozrieme, tak KTM-ka je tiež rakúska značka, vyrobená v Číne, takže povedzme si teraz o tých motorkách niečo viac. Koľko stojí tvoja? No myslím, že tento Bonneville začína na nejakých 13,5, ak sa nemýlim, 14 skoro. Ja ťa trošku opravím, je to 13 000 v tých základnejších farbách, vie sa to vyšplhať na 13,500 až 14, záleží od nejakej edície. Moja začína na baťovských 9990. A v podstate dostaneš veľmi podobnú motorku s tým, že ušetríš 3-3,5 tisíca. Za to sa vieš obliezť a pojazdiť 2-3 sezóny aj. Určite. Základom motorky je 1200-kový radový dvojvalec. Má to kľuku posunutú o 270 stupňov. V praxi to znamená, že sa to správa ako V-čko. To môžem zopakovať aj pri Triumfe, pretože je to úplne rovnako. Ty máš také klasické svetlo, hoci je to ledka, ale vyzerá to tak veľmi tradične. Na tomto je jasne vidieť, že je to už motorka z modernej doby. Hej, to som si všimol, že ty máš full LED a tu je len denné svietenie urobené ledkovým štýlom a klasický svetlomet je halogenový. Mi až tak nevadí pri motorke tohto typu, ale jasné. Keď sa na to pozrieš z hľadiska modernosti, tak Brixton určite modernejší v tomto pohľade. Keď sa pozrieme aj na prístrojovú dosku, je tam LCDčko. Ovládacie prvky tiež pôsobia ako z novej motorky. Má dva jazdné režimy. Jeden režim je Eco a ďalší režim je režim S. To bude asi šport, že? To bude asi šport, ale treba povedať, že medzi tými dvomi režimami je obrovský rozdiel od tlmičov, cez brzdy, až po sedlo. Prezraď mi niečo o tvojom Triumfe. Hej, no, keď som si sadol na ten Triumf, tak samozrejme cítiť tú silu toho motora. A tým, že tá 1200 je nastavená do tých nižších otáčok, kde má fakt veľkú silu, to je neskutočný parník, ide pekne do otáčok, ale vôbec ho nemusíš nejak vytáčať. Vyslovene ten motor ťa od tých 2000 otáčok ťahá dopredu, nemáš nejaký pocit, že by ti chýbal výkon. Lebo toto by som povedal, že teda, jak si ty spomínal, že Brixton je chuligán, tak toto nie je chuligán. A ten Triumf to proste krásne filtruje, či už nejaké nerovnosti, tak ten podvozok je pekne nastavený a cítiš proste každú odozvu, všetko, keď sa na to pozeráš, tie detaily, to je krásne to spracované. No, je to radosť jazdiť na tej motorke. Minulý rok som jazdil Scramblera s tým istým motorom, takže som ho poznal. Ale poviem ti, že toto ma oslovilo ešte viac ako Scrambler, pretože tá motorka, jak je nižšia, tak je krásne ovladateľná.
Ona papierovo váži nejakých 235 kg, tuším. Približne tak. Rovnako je na tom aj Cromwell. Hej, ale tá motorka, keď sa rozbehne, tak vôbec si ju necítiš. Ale rovnako aj, keď ju ovládaš na mieste, tak tým, že tá motorka je tak nízka, tak necítiš tú váhu. Pre ľudí, ktorým sa Chopra až tak nepáčia, že majú radi také klasickejšie motorky, ale nechcú napríklad na háča, tak toto je presne na také kruizovanie, či už do mesta, alebo do nejakých prilahlých oblastí. Ale v kľude si viem predstaviť sa na to nabaliť a ísť niekde aj na víkend, na dlhší výlet. Čo sa výbavy napríklad týka, tak tiež tu máš dva jazdné režimy. Nevolajú sa Eco a Sport, ale Road a Rain. Tiež cítiš ten rozdiel, že ten plyn je potom taký vláčnejší v tom Raine, ale tak väčšinou som jazdil na tom Roade. Zaujímavosťou je, že sa tu nachádza tempomat. U teba tiež? Tempomat mám aj ja. V podstate motorke nič nechýba, čo sa týka vybavenia. Na mojej motorke vpredu sú kajaby, čo sa týka prúženia. Obrzdy sa stará dvojpiestikový Nissin, ale je to také príjemne športovo tvrdé. Ten krútiaci moment s tým výkonom má to taký wow efekt. Ale tlmiče sú krásne tvrdé. Veľmi komfortné to není, ale zase vráti ti to nejakú hodnotu pri tej športovej jazde. A brzdy sú viac menej dostatočné a veľmi pekne to zapadá do toho celkového konceptu. Hej. No u mňa predu motorku brzdia brembáče dvojpiestikové, vzadu je tam Nissin. A tu treba povedať, že tie brzdy sú veľmi, veľmi postačujúce, možno až nadmieru. A krásne to brzdí. Motorka, aj napriek tomu, že tie tlmiče sú také mekšie, tak keď aj zabrzdíš, tak ten predok nemá tendenciu sa nejak veľmi ponoriť. A čo si hovoril o tom športovaní, tak jasné, aj na Bonnevilleke vieš, ale nie je to na to podľa mňa postavené. Ale ten podvozok je tak pekne nastavený, že keď aj do nejakej zákruty, či už tiahlej alebo úzkej som trošku vletel rýchlejšie, tak tá motorka na tom podvozku krásne stála, nijak sa to nevlnilo. Presne som vedel, čo mám od toho očakávať a v akej rýchlosti asi to úplne v poriadku zvládne, dokáže to prerezať tú zákrutu a milo ma prekvapil ten podvozok. A tu na to sedlo je teda mekučkejšie, takže ani po 2 hodinách som nemal pocit nejakej únavy. Možno zbytočná otázka v prípade Triumfu, ale čo hovoríš na dielanské spracovanie? No, tu je vidno proste tú prémiovosť na každom detaile, či už viečko nádrže, alebo tieto opierky na kolena. Veľmi sa mi páči aj ten odkaz na tú klasiku. Keď sa pozrieš na vlastne celé to ústrojenstvo strekovania, tak vyzerá to ako starý karburátor z 50. rokov. Takže tu sú také drobné detaily, ktoré tú motorku robia fakt, že prémiovou. Vidíš, že na tej motorke sa nešetrilo. Jak je to u teba s tým spracovaním? To spracovanie, čo sa týka ovládačov, je to ako z modernej motorky. Veľmi, veľmi slabým článkom tejto mašinky je podľa mňa prístrojový panel, ktorý chce byť farebný. Radšej ho možno mohli spraviť čierno-bielý a s väčším rozlíšením. Strašne veľa na veľmi malom kúsku displeja. Mm-hmm. A keď mám režim Eco, tak mi to hovorí, koľko je hodín, aká je teplota, aký mám stupeň, aké mám otáčky. A veľkú časť ciferníka jednoducho zaberajú tie čísla. A tretina dokonca je otáčkomer, ktorý ani nevyužívaš. A povedal by som, že toto je asi najslabšia časť motorky, aspoň za mňa. Ale celkové spracovanie je podľa mňa veľmi dobré. Teda keď si hovoril o tom displeji, tak tu sú dva obrovské ciferníky, je to veľmi prehľadné. Ešte k tomu spracovaniu veľmi dobré zrkadlá. Že oni vyzerajú malé, ale vidíš v nich všetko. To zrkadlo je strašne prehľadné. Za sebou vidíš všetko, čo potrebuješ. Ja mám tiež zrkadlá vo veľmi dobrej kvalite. Ja si myslím, že výrobcovia Brixtonu sa extrémne inšpirovali Triumfom a urobili dobrú robotu. Nie je to len tak ošmahnutá, akože to vyzerá. Je to fakt pekne spracované. Ja som aj zvedavý, že
ako ten Brixton jazdí. Tak si ich poďme vyskúšať. Dobre, tak sadaj na Bonnevilleku, ja si vyskúšam Cromwella a poďme si niečo povedať aj za jazdy. Poďme si zajazdiť. Ahoj. Sledujte nás ďalej. Ahojte. S Markom sme si vyvedeli motorky. Ja som tentokrát na krásnom Triumfe Bonneville T120. Motorka je dizajnovo úplne inak naladená. V prípade Bonnevillu hneď na mňa zasvietili tieto krásne budíky. Krásne ručičkové budíky ako na naháči oproti Cromwellu a tomu digitálnemu displeju je to niečo úplne iné. A Triumf oproti Cromwellu je určite uhladenejší, klasickejší. Celý Bonneville je v podstate o nejaké 3 koníky slabší a o nejaké 3 newtony má menší krútiaci moment. Určite prvý rozdiel, ktorý som si všimol, okrem dizajnu, motorka je oveľa pokojnejšia, uhladenejšia. V obidvoch prípadoch tu máme radový dvojvalec o objeme 1200 kubíkov. Motor má dostatočný krúťak, dostatočný výkon, to nemôžeme rozporovať aj v jednom aj v druhom prípade, ale tento Bonneville je jednoducho taký pokojný. Cítim, že aj zaberá, respektíve plynová rukoveď lepšie reaguje od nižších otáčok a celým svojim nastavením tá motorka ma nenúti vytáčať ju tak, ako to bolo v prípade Cromwellu. Ľahšie tam padá jednotka, dvojka, hlavne sa neutrál. Je to mekučké, je to pohodlné. Ten Brixton bol viacej taký rovný a tu si tú polohu viem nájsť jednoducho oveľa ľahšie. Triumph ponúka aj ďalšie modely, takže komu by sa chcelo viacej športovať, má tu model Speed 1200. Komu by sa chcelo viacej kruizovať, zase môže ísť do Bobera. A kto by chcel niečo vyššie, s starými ambíciami určite ho poteší model Scrambler 1200. Takže Triumph je v tomto všestrannejší. Cromwell sa musel trošku vybrať a zmestiť to do jedného modelu. Je to naháč, s tým treba jednoducho počítať, ale klasický motocykel s novými technológiami, ktorý nezostarne ani za 20 rokov, však tento motor sa už vyrába veľmi dlho, je veľmi príjemne ovládateľná, nestratí sa v meste, má skvelý ride. Tento model má obrovskú možnosť customizácie, doplnkov, takže v prípade, že jeho majiteľ začne upravovať, nenájdete na slovenských cestách určite dva rovnaké kúsky, alebo len veľmi ťažko. Triumph ponúka obrovskú sadu originálneho príslušenstva. Tak, s radom sme si teda vymenili tieto klasiky. Ja už idem na Brixtonke. Tak teda tie prvé dojmy, no Rado neklamal, to sedadlo je veľmi tvrdé, celkovo tá motorka pôsobí takým tvrdším dojmom. Táto motorka budí taký viac športovejší dojem. Áno, aj ten motor a celková tá reakcia na plyn po prvých pár metroch, tak cítiť, že oproti Bonnevilleke to je fakt také, no je to iné úplne. Druhá vec, aj keď by to malo byť proporčne takmer identická motorka, tak človek to sedí vyššie. Neviem, či to je tým, že to sedadlo je tvrdšie, nie sedím tak utlpený ako na Bonnevilleke, ale je to príjemné. Tá ovládateľnosť je veľmi, veľmi, veľmi príjemná. Ďalšia vec, čo sa mi tu páči, je vypínateľná kontrola trakcie. Ale ten motor, musím povedať, že nie je úplne totožný, čo sa prejavu týka. Pretože Bonnevilleka na 2000 otáčok išla úplne krásne, bez nejakého cukania. Tu mám pocit, že by to chcelo vyššie otáčky. Od tých 2500-3000, tak zopúta a vtedy mal už dostatok výkonu. Ten krútiaci moment je najvyšší pri 3100 otáčkach, čiže pomerne nízko ponudlený, ale pocitovú bola Bonnevilleka tých nižších otáčkach silnejšia. Ten prvný účinok tam je, ale ten nástup je taký iný. Nie je taký pozvolný ako pri tých brembáčoch, ale tie lísiny oniec svoj zvedol a krásne dokážu spomaliť motorku. Aj pri ostrejších brzdách sa ten podvozok je ponára. Čo sa prevodovky týka, tak na Brixtone je to prevodovka trochu hlučnejšie. Tie kofolenty sú dobré,
tu Nisibi, Kajabi, sú značky, ktoré sú dlho na trhu. Myslím, je to spojenie klasických teda rozmerov pneumatik, teda 18 prednú a 19 vzadu. No a v takýchto zákrutách oceniem to čiršie seglo, lebo krásne sa viem do tej motorky oprieť, krásne to drží stopu. Čo som predtým hovoril o tej hrane sedadla, ktoré bolo také tvrdšie, tak to mi to presne vyhovuje. Tie motorky sú kvalitatívne na veľmi podobnej úrovni. Samozrejme, tú prémiovosť Triumfu poznať v tých úplných detailoch, ale Brixton nejako moc nezaostáva a myslím si, že je to len o tom, že komu sa páči aký štýl, že či je viac na tú klasiku, alebo vie si predstaviť ten klasický štýl v takom modernejšom šate a to môže byť zrovna ten Brixton. No a tým sme sa dostali na úplný záver a my vám ďakujeme za dopozeranie tohto testu a dajte nám odber na sociálnych sieťach, dajte nám nejaký táčik a my vám budeme takéto videá prinášať naďalej a častejšie. Čaute!